jemu ťahalo vtedy na 50 a prišiel na, myslím, že 24 rejsovej 14-stopovej doske a nabil ma, hej, že vyhral tie preteky. ISA a surfisti sú takí, by som povedal, uvoľnenejší a celkovo tá atmosféra, aj tá úroveň, nie je to tak organizované. Taká skúsenosť, že keď dáš pádlo do vody, zaprieš ho o loď a vlastne kvôli prúdu ma párkrát vyhodilo z lode do vody, takže viem, že tie prvé preteky alebo prvý štart som absolvoval trať skoro polovicu na kolenách, za čo ma samozrejme tí organizátori a súperi ma zhejtovali, že teda stand-up paddleboarding je o tom, že sa na tom stojí, nie klačí. Kamarát, s ktorým stále spolupracujem, čo má tú windsurfovú školu, tak stále ich tam má. Tie dosky majú vyše 10 rokov a fungujú, takže tak ja samozrejme chcem vyhrávať, alebo chcel som vyhrávať, aj stále chcem. A chcem mať čo najlepší materiál, tak sme sa dohodli, že teda budem pretekať na paddleboardoch. Áno, a chcem sa zúčastňovať aj týchto pretekov, lebo jednak po dlhšej dobe sa to tu niekam posúva na Slovensku a je to pre mňa taká, aj by som povedal, povinnosť, ale aj česť, že teda môžem sa zapísať do histórie, ale samozrejme by som prijal, keby prišiel niekto mladý, čo ma začne naháňať. Paddlecast, podcast o pádlovaní, vode a komunite. Pozývame si ľudí, ktorých to ťahá na slovenské rieky, aby sa podelili o príbehy a skúsenosti z vody. Od prvej jazdy cez tipy na výbavu až po preteky. Toto je Paddlecast. Dnes je našim ďalším hosťom skúsený, hádam najskúsenejší slovenský pretekár, bývalý veslár a dnes aj majiteľ e-shopu dosky Máťo Šmída. Ahoj Máťo. Čau, čau. Ďakujem, že si prijal pozvanie do nášho podcastu Paddle Cup. Poďme rovno na vec, ja hneď idem z hurta tou prvou otázkou, čo ma zaujíma najviac. Ako si sa ty dostal k paddleboardu? Vieš čo, k paddleboardu som sa dostal tak nejak náhodou. Bolo to počas štúdia na vysokej škole, keď som bol na kurze windsurfingu a tam náš učiteľ nám ukázal okrem teda windsurfových dosiek aj prvé paddleboardové dosky. Boli to viac menej také windsupy, čiže my sme sa na nich učili aj windsurfovať. Windsup znamená, že vieš upevniť windsurfovú plachtu na paddleboardovú dosku. A teda keď bol čas, že nefúkalo, tak nám dal do rúk pádla a skúšali sme na nich aj padlovať. Takže toto bolo také prvé stretnutie s prvými paddleboardovými doskami. Takže bol si na windsurfingovom kurze, čiže v podstate neprišiel si z neba, že aha, toto je paddleboard ako väčšina pádlerov, že si to našli aj na pláži ako rekreačné plavidlo, ale máš už nejakú históriu, hej, vodácku? Vodácku históriu mám, nebolo to úplne s doskami, ale začínal som, čo sa týka športu, tak to bolo veslovanie v Piešťanoch. Keďže pochádzam z Piešťan, tak tam je to také celkom rozšírené na váhu. Sú tam kanoistické, alebo teda kanoistický klub, aj veslársky klub, aj jachtársky oddiel a ja som skončil v tom veslárskom. A v koľkých rokoch? Ako to bolo? To bolo cca v 11 rokoch. Ono tiež som sa k tomu dostal tak nejak náhodou. Kamarát, s ktorým som trávil veľa času, tak zrazu nemohol chodiť von, lebo začal chodiť na nejaké tréningy. Tak som mu povedal, že začnem s tebou chodiť veslovať, nech môžeme spolu tráviť viac času. A tak nejak som sa k tomu dostal. A chytilo ťa to hneď do začiatku, alebo to bolo najskôr, že len tráviš čas s kamošom vonku nejako? Bolo to skôr také, že bavilo nás vymýšľať blbosti. Tam v Lodenici sa dalo po tréningu kúpať, skakať do vody s pontónov, takže bola to skôr taká zábava, ale v podstate na prvých pretekoch sa mi nejako zadarilo, bolo to v Piešťanoch a podarilo sa mi získať medailu. A asi aj vďaka tomu som pri veslovaní zostal. Okrem toho teda boli sme dobrá partia, boli sme takí špekulanti, by som povedal, že
vedenie klubu nás nie vždy malo radosť, ale vlastne vďaka tomu som asi pri tom športe aj vydržal tak dlho. Takže veslovanie bola tvoja prvá skúsenosť s vodou? Nie úplne a ešte teda môžeme ísť trošku ďalej do minulosti. A úplne prvé spomienky, čo mám na vodu, tak sú so splavou rôznych riek. Môj otec organizoval, aj doteraz organizuje splavy pre študentov gymnázia piešťanského. A aj teda nielen pre nich, ale aj rôznych známych a kamarátov. A chodia splavovať aj Váh, aj Oravu, alebo aj rôzne trošku divokejšie rieky do Poľska a podobne. Takže ja ako malý cca 6-ročný som sa ocitol na týchto prvých turistických plavidlách. Wow, to je zaujímavé, lebo tá riečná voda je trošku iná, čiže asi si už, keď si prišiel na tú stojatu, tak už si inak vnímal. Áno, akože nepamätám si to úplne detailne, ale pamätám si prvé taká skúsenosť, že keď dáš pádlo do vody, zaprieš ho o loď a vlastne kvôli prúdu ma párkrát vyhodilo z lode do vody, takže prvé také zoznamovanie s vodou bolo takéto. A tiež to bola pre mňa sranda skákať z raftu. My sme vtedy chodili s otcom v raftoch, tých 6 až 8 miestnych, myslím. A to bolo aj bezpečné a na tej kľudnejšej vode to bola zábava. V podstate tak, ako dnes sa decká častokrát zabávajú na nafúkovacích pedalboardoch, tak my sme vtedy skákali do vody z raftov. To je super, akože každá doba si niečo nové priniesie, nejaký nový šport. Dobre, a to bolo to detstvo, potom prišlo veslovanie, tam to ťa ako dlho držalo? Veslovanie to ma držalo cca 12 rokov. Začínal som v 11 a asi okolo 24-25 som končil s nejakou takou aktívnejšou kariérou. Začiatky boli také, ako som spomínal, že také detské hranie a zábava. Potom už v dorasteneckej kategórii, to sú 15-16 roční, tam už to začínalo byť trošku serióznejšie, aj čo sa týkalo nejakých očakávaných výkonov. A aj vďaka tomu, že sa nám s kolegom, s ktorým som vlastne vesloval v dvojskife, tak sme boli v podstate najlepší na Slovensku a dá sa povedať, že aj v Československu podarilo sa nám taký najväčší úspech v tejto kategórii dvakrát po sebe sme vyhrali preteky olympijských nádejí. To je vlastne súťaž pre krajiny V4, čiže najlepší z Čiech, Poľska, Maďarska, Slovenska. Čiže máš všetky. Respektíve, neviem, či Rakúšania myslím, že sa neúčastnili. Myslím si, že tam nie, no, ale... A to bol taký akoby také nakopnutie tej pretekárskej kariéry. Zase bol to aj taký úspech, čo sa nie každému podarí, že ako dorastenci prvým rokom, to sú tí mladší, tak sme vyhrali tento dvojskiv a potom sme obhájili o rok znova. Čiže to bolo na tých pretekoch olympijských nádejí a nejaké ďalšie výsledky v tomto skife? Potom v podstate my sme pokračovali v tom dvojskife, čiže v párovej dvojke, dalo by sa povedať, alebo každý máme dve veslá a veslujeme dvaja. A potom to tak samo pokračovalo do juniorskej reprezentácie a tam potom boli tiež akoby účasť na majstrovstvách sveta juniorských, ale čo sa týka výsledkov, tak tam to bolo väčšinou tak v strede štartového pola, cca okolo 15. 17. miesta z 30, dalo by sa povedať. Dobre, a potom si prešiel teda do open kategórie, alebo teda potom do tej 18? V podstate do seniorskej kategórie a vo veslovaní, ja tým, že som taký nižší, menší, tak som spadol automaticky do kategórie ľahkých váh. A tam v tej seniorskej kategórii už som nemal nejaké akože výrazné úspechy. Tiež som bol ešte v reprezentácii do 23 rokov. To je taká akoby seniory B, taká mladšia kategória seniorov. A potom tak pozvolna som nejak ukončil kariéru. Tak ty si aj absolventom FTVšky, tam si išiel s týmto športom, alebo ako keby všeobecne? Áno, v podstate FTVŠ som si vybral kvôli tomu, ako mnoho študentov teraz
kvôli tomu, že chcú ďalej popri štúdiu športovať, aj keď častokrát zistia, že niekedy to nie je úplne také jednoduché absolvovať všetky aj praktické, aj teoretické predmety a popri tom byť v reprezentácii. Ale dá sa to. Zvládajú to aj študenti, aj medicíny, aj iných odborov, takže dá sa to. Ale v podstate ja som aj študoval veslovanie ako špecializáciu, čiže trénerstvo veslovania. Super. Ale v podstate ty aj učíš ešte ako keby na tej škole. Tým, že som študoval v podstate trénerstvo a učiteľstvo, trénerstvo veslovania a učiteľstvo telesnej výchovy, tak mám aj to pedagogické vzdelanie a tak nejak samo to prišlo k tomu, že tým, že som začal aj s paddleboardingom a je to nový taký stále sa rozvíjajúci šport, tak sme ho zaradili aj do ponuky voliteľných alebo výberových predmetov na FTVŠke a každoročne absolvujú teda tento predmet študenti FTVŠ. To je super. Ale teda poďme naspäť k tebe. Mal si k paddleboardu si prišiel popri windsurfingu, hej, tak to chápem. A potom čo ďalej? Áno, bolo to teda to prvé stretnutie s paddleboardingom, ako som spomínal, bolo na tom kurze windsurfingu, cca v tom roku 2014. A potom to bolo také prvé stretnutie, videl som, že to existuje, ale skôr som sa na to pozeral tak, že je to taká zábavka na fukovačkách. A potom som zhodou okolností, pokračoval som v štúdiu na FTVŠke, teda aj v tom postgraduálnom, čiže ako doktorand som študoval na FTVŠ a učiteľ, ktorý ma učil windsurfing, sa stal mojím kolegom a zhodou okolností on v tom čase prevádzkoval aj predajňu, v ktorej sa teraz nachádzame. A ja som u neho začal pracovať ako brigádnik. Čiže v tejto dosky predajne, hej, ktorú máš? Vtedy sa to volalo ešte Corner Board Shop, možno niektorí poznajú Corner Board Shop. Teraz tento rok sme prešli rebrandom na dosky. Dobre, tomu sa dostaneme, lebo už hovoríš, že tam si brigadoval, teraz už sme sa dostali, takže k tomu sa ešte dostaneme. Čiže ten príbeh, aby som to dokončil, tak to už sa písal rok 2015 cca, keď som bol na tom doktorantskom štúdiu, alebo 16. A kolega spomínal, že zháňa niekoho do servisu lyží. Predajňa funguje ako servis, požičovňa, v zime lyže, snowboardy, v lete sú to tie ostatné doskové športy. A ja si hovorím, že tak mám čas, popri škole ešte by som niečo stihol, takže som sa mu ozval ohľadom toho servisu. A postupne cez servis lyží som sa dostal do predajne, keď vypadli nejakí predavači. Postupne od teda toho predaja a zametania obchodu som sa dostal na pozíciu vedúceho predajne. Až k tomu, že časom, v podstate keď prišiel COVID, tak bývalí majitelia vtedy zvažovali, že čo s predajňou, už sa im do toho nechcelo, oni mali tiež nejaké aj iné biznisy popri tom. A tak nejak sme sa dohodli, že ja preberem obchod a oni sa budú venovať svojim záležitostiam. Ďalším aktivitám. Dobre, ale to je obchod s lyžami, teda s doskami ako keby na sneh, hej? A teda nejakou časťou k paddleboardom, hej? Čiže môžem pochopiť to tak, že tu bol vlastne taký ten bližší kontakt s tým paddleboardingom. Áno, títo majitelia bývalí, čo mali obchod, tak oni prevádzkujú aj školu windsurfingu a kiteboardingu v Chorvátsku. A celé to bolo také prepojené, že v podstate ja som v zime bol primárne v predajni a potom na leto ma zobrali ako inštruktora hlavne windsurfingu do Chorvátska, kde teda prevádzkujú školu. A aj vďaka tomu obchodu potom nastal taký ten boom stand-up paddleboardingu okolo roku 2017, kedy sa k nám začali dostávať tie nafukovacie paddleboardy hlavne. No a tým, že v predajni sme ich predávali, tak majitelia to chceli nejako spropagovať a akurát v tej dobe začali aj vznikať nejaké preteky v okolí, aj u nás, aj v Rakúsku, aj v Čechách. Tak im napadlo, že ja tým, že mám to športové
podácké akoby minulosť, tak mi povedali, viac menej som to dostal príkazom, že budem propagovať pedalboardy, ktoré predávame u nás v predajni tým, že na nich budem pretekať. Čo si vtedy povedal, keď ti to povedali? Tak bolo to pre mňa také, jednak ten stand-up pedalboarding na nafúkovacích doskách mi prišiel nudný, alebo stále som to považoval len za takú zábavku. Akože hodím to na vodu, na jazero a budem z toho skákať do vody. Takže aj tým, že z toho veslovania som bol zvyknutý na nejakú takú tú vrcholovú úroveň, by som povedal, a pedalboarding mi prišiel ako také hrajkanie, tak som z toho nebol úplne nadšený zo začiatku, ale keď som si potom skúsil, že dá sa na pedalboarde ísť aj jednak rýchlejšie, ale aj sa na tom dokáže človek zadýchať. Som začal skúšať nejaké, dajme tomu, intervalové tréningy a podobne. Tak som zistil, že teda nie je to až také zlé a potom s tými prvými pretekmi som zistil, že sú aj lepší odo mňa a možno, že aj to ma motivovalo. Zase tí ľudia, čo už to robili dlhšie, tak som videl, že čo sa na tom dá robiť. A taká osobná súťaživosť. Asi to bolo ono. Dobre, a potom si sa vlastne už dostal k tomu pretekaniu, hej? Ako keby už si vytrval. V podstate áno. Potom na tých nafúkovačkách prvé preteky boli na nafúkovacích bordoch. Úplne prvé asi moje preteky, čo si pamätám, bola taká séria Sub Cup sa to volalo. Bola to séria pretekov na Slovensku, v Rakúsku, Čechách. Boli myslím, že dve kolá u nás, dve v Čechách, dve v Rakúsku. A bolo to taký kvázi stredoeurópsky pohár, to nazvali organizátori, a prvé preteky boli na Neusiedlerskom jazere, tuto v Rakúsku. Tak si hovorím, že idem tam, skúsim. Dostal som raceový board od šéfov, čo bolo super, že zase mal som také podporu vlastne od majiteľov obchodu. A povedal som si, že teda idem to skúsiť. No a akurát na tom Neusiedli, ono je to dosť veterné jazero. To poznám. A boli tam celkom veľké vlny, že bolo akurát veterno. A tam si prvýkrát stal na tom raceovom borde, hej? A že si to predtým vyskúšal? Som si vyskúšal na hladkej vode a si hovorím, že však pohoda, čo sa môže stať. A tam akurát boli preteky, bol tam technical race, čiže aj nejaké technické nasadanie s plážovým štartom, obraty okolo boji a vlny. Takže viem, že tie prvé preteky alebo prvý štart som absolvoval trať skoro polovicu na kolenách, za čo ma samozrejme tí organizátori a súperi ma zhejtovali, že teda stand-up paddleboarding je o tom, že sa na tom stojí, neklačí. Ja som bol rád, že žijem, že som vlastne nespadol z toho paddleboardu viackrát, než bolo potrebné, a že som teda prežil tie vlny. Takže takáto bola prvá skúsenosť s pretekmi. Ty si spomínal, že si dostal v podstate novú dosku už raceovú, takže bolo to aj tak, že ty si viacero tých dosiek ako reprezentant Corner Board Shopu vyskúšal táto sezónu? Áno, ono to bolo tak, že prvú nafúkovaciu raceovú dosku som mal nejakej inej značky, ale potom majitelia obchodu prišli s tým, že teda tým, že bol ten pedalboardový boom, takže budeme akoby vyrábať alebo predávať vlastné pedalboardy pod vlastnou značkou. Zadali objednávku, vytvorili si svoj dizajn a v podstate objednalo sa vtedy, ja neviem, asi 40 pedalboardov pod značkou Corner Pedalboard. A dodnes fungujú. Dokonca ten kolega, alebo teraz v podstate kamarát, s ktorým stále spolupracujem, čo má tú windsurfovú školu, tak stále ich tam má. Tie dosky majú vyše 10 rokov a fungujú, takže stále sú dobré, hej? Akože odliepajú sa z nich rôzne tie peny a ale tak podobne, ale nefučia. No. Čiže, to už sa o dnešných dúskach moc nepovedať. Išlo to v podstate tou cestou akoby vlastnej značky a tým pádom tú značku vlastnú sme chceli
dostať medzi ľudí a začínal som mali sme aj dva také akoby rejsové modely, ale stále to bola 12-6 doska, čiže nie tá najdlhšia 14 stopová. Áno. A šírka bola nejakých 26 palcov, čo už na dnešné pomery ako na rejsovú dosku už to je akoby relatívne široká rejsová doska. No a takže na tej som začínal a potom na jedných pretekoch tuto na Dražďaku v Petržalke som si išiel pre víťazstvo, ale prišiel jeden pán z Čiech, už jemu ťahalo vtedy na 50-ku a prišiel na, myslím, že 24 rejsovej 14-stopovej doske a nabil ma, hej, že vyhral tie preteky. Tak som bol taký celkom naštvaný a on mi hovorí, že on ma videl padlovať, hovorí, že silu mám, vytrvalosť mám, ale že mám zlú dosku. Tak on zhodou okolností bol jeden zo zakladateľov českej značky Tambo. Áno. A samozrejme tiež videl vo mne asi potenciál, tak mi ponúkol, či nechcem jazdiť na ich Tambo rejsovej doske. Tak ja samozrejme chcem vyhrávať, alebo chcel som vyhrávať, aj stále chcem. A chcem mať čo najlepší materiál, tak sme sa dohodli, že teda budem pretekať na pedalboardoch Tambo a oni mali úplne inde vývoj, aj teda tá tvrdosť toho pedalboardu bola trošku iná a samozrejme tým, že to bola 14 a užšia doska, tak bola rýchlejšia. A takže som presedlal v podstate na toto Tambo. To bolo všetko v tej jednej sezóne? Alebo to bolo v jednej sezóne, čiže tam som prestriedal viac menej 3 dosky nafúkovacie. No ale potom som išiel na jedny preteky do Nemecka a tam som videl, že ľudia sú oveľa rýchlejší a majú pevné dosky. A to už bol zase iný level. Čiže tam to nebolo ešte rozdelené vtedy na fučky a na pevné dosky, hej? Či bolo už? Myslím, že to bolo rozdelené, ale teda štartovali sme všetci spolu a tam vidíš ten rozdiel. Ten rozdiel vidíš, no. Hej, akože nie je to čisto iba o doske, zase tam ten víťaz, keby sa postaví na nafúkovaciu dosku, tak takisto ma obehne. Ale videl som, že teda existujú aj tie pevné dosky. Aj som mal možnosť nejaké si vyskúšať a cítil som ten rozdiel. Čiže do ďalšej sezóny... To som sa chcel spýtať, že či ďalšia sezóna teda už... Aj ďalšia sezóna priniesla prvé pevné pedalboardy. Ten slovenský pohár, hej, že ktorom to bolo roku 2000? To bolo 2017, to bol ten Sub Cup, ten stredoeurópsky pohár, ktorý som inak zhodou okolností nakoniec aj vyhral, akože celkové bodovanie. Takže na začiatku sezóny si začal jazdiť? Hej, a na konci si vyhral, hej. A akože ja som sa tak, tam to boli také mílové posuny, by som povedal, že alebo posuny mílovými krokmi, lebo jednak aj ten materiál, že som vlastne menil som to za tie rýchlejšie dosky, čo ma dosť posúvalo. A najviac ma ale posunulo to, že som v lete, ako som spomínal, že som robil toho inštruktora windsurfingu a v lete som strávil 10 týždňov pri mori. A popri tom, ako som učil ľudí windsurfovať, tak som mal čas trénovať na mori. Tam už to bolo teda aj s tými vlnami, hej? Tam už to bolo aj s vlnami, tam vlastne som mal už tú rýchlejšiu dosku, to Tambo. A čo majitelia Corner Boat Shopu? Ešte tak to prijali, tak ja som stále bol team rider Corner Boat Shopu a ako všade na pretekoch som reprezentoval Corner, ale tak oni chceli tiež, aby som vyhrával. Jasné. A rovnako my sme stále vidieť. boli akoby predajca tiež značky Tambo, čiže tie Corner pedalboardy skôr sa akoby ladili tak turisticky, alebo že tam aj tak sme z tých rejsových boardov nemali sme tam že veľa. Zastúpenie. Tam priorita bola ten hobby pedalboarding a také turistické padlovanie. Tam boli skôr také tie allroundy a tourer dosky. A tým, že som vyhrával, tak mali vo mne akoby takého ambasádora pedalboardingu priamo v predajni a tak tiež chceli, aby som vyhrával, čiže ma podporili aj v tom
prechode na inú značku. Uh-huh. No a v podstate, jak si sme už tu spomenuli teraz, ono to trošku sa vytratilo u nás na Slovensku aj vplyvom covidu, že v podstate tie preteky v podstate Áno, už ten to bolo boom tak oslabol a čo si robil? Si sa iba vozil, alebo teda si išiel ďalej? To bolo tak, že postupne sa to teda nejako vyvíjalo, tie preteky boli, ďalšia sezóna bola teda už na pevnej doske a už aj tu na Slovensku jazdili ľudia na pevných doskách, alebo si bol taký? Bolo ich zo pár, ale boli to skôr výnimky. Dokonca ja som robil také veci, že keď som išiel pretekať do zahraničia, tak som pretekal na pevnej doske a keď som pretekal na Slovensku, tak som bral nafukovačku, lebo väčšina ľudí mala nafukovací board a prišlo mi to také nefér, aby som sám na pevnej naháňal ľudí na nafukovačkách. Čiže napríklad prvé také neoficiálne majstrovstvá Slovenska, čo boli v 2018 v rámci Dunajského maratónu, tak tam som išiel na nafukovačke a tam som tiež v podstate vyhral. To bolo tiež súčasť toho, aj toho subcupu, čiže ono to bolo všetko také prepojené. No a potom postupne tým, že aj na Slovensku som mal akoby menej superov a zažil som aj tie preteky v zahraničí, tak som začal hľadať alternatívy, že kde si zapretekám alebo kde sa porovnám s tými lepšími. A najbližšie sú Čechy. Tam sa okolo toho roku 2017-18 začal rozbiehať Český pohár a tak plynule som začal sa zúčastňovať aj pretekov toho Českého pohára. No a na Slovensku naopak akoby svet sa vyvíjal dopredu aj v počte pretekov, aj teda v tej úrovni organizačnej a podobne, tak na Slovensku ako prišiel COVID, tak to tak nejak upadlo, že začali sa rušiť preteky, aj tie, čo boli už také zabehnuté, tak z nejakého dôvodu sme to u nás nejako nezvládli tie preteky podržať a potom pozvolna to tak nejak akoby sa to vytratilo počas tých rokov 2020-2021. Takže v podstate si sa tak presunul do toho zahraničia pretekárskych, hej, najmä do Čiech, alebo ako... Aj, najmä do Čiech, keď bolo niečo aj v Rakúsku, tak aj do Rakúska, ale v tých Čechách jednak sme si blízki aj jazykovo, alebo tak by som povedal, tak mentálne. Sme si blízki s Čechmi a zároveň sa tam cítim ako doma v tom, že ma tak prijali medzi seba. Oni boli radi, že konečne nejaký aj Slovák sa ukázal na pretekoch a aj tým, že som dokázal aj v tých Čechách sa umiestňovať v tej top 5, niekedy v top 3, niekedy sa mi niečo podarilo vyhrať, tak oni boli radi, že zase akoby zdvihnem tú úroveň aj u nich. Oni boli zase motivovaní, aby im tam nejaký Slovák nebral medaile, tak aj Česi, pre nich to bolo akoby dobre aj sa porovnať s niekým zo zahraničia. Takže som tam bol tak dobre prijatý a odvtedy v podstate každoročne sa zúčastňujem minimálne majstrovstiev Čiech a aj pár kôl Českého pohára. Tvoje obľúbené preteky? Týchto českých alebo celkovo? Daj, že z českých a potom daj tak akože, že z tých, ktorých si bol. Z českých mám asi najradšej Máchač, Český pohár na Mácháči. To sú veľmi pekné preteky, to sú... Sú, ale akože v Čechách celkovo aj tá organizácia je tam na vysokej úrovni, dá sa povedať, že na medzinárodnej úrovni, lebo chodia im tam aj Nemci, Poliaci, tým, že je to v podstate tak v strede častokrát pedalboardisti z týchto krajín nemajú toľko pretekov, čo v Čechách. A takže chodia sa porovnať do Čech a zároveň Česi sú na takej slušnej úrovni aj čo sa týka výkonnosti. Čiže aj toto tam láka tých zahraničných pretekárov. A takže Máchač mám rád, tam som párkrát niečo aj vyhral. Mám tie preteky rád, lebo je tam aj šprint, aj technical race, aj dlhá trať. Čiže je to taká previerka na začiatku sezóny. Oni sa inak z okolností minulý víkend som bol na Mácháči. Takže je to taká previerka akoby po tej jarnej príprave tak
tak zistíš, na čom si. Uh-huh. Čiže a máchaš, tie európske? A európske, veľmi pekný. Teda bol si aj na iných ako európskych, hej? Tak kľudne povedzme, že svetové, ale teda najmä v európske veľmi pekné preteky sú tiež na jar sa konajú. A na jar sa konajú... Toto je inak Maťo Psík, tak teraz bude pomáhať asi s moderovaním, mám taký pocit. Vilma bude pomáhať. Vilma? Vilma, čau Vilma. Predstav sa divákom. Nevieš komunikovať, hej? No. Dobre. Čiže tie európske, by som povedal, že jedny z najkrajších sú pri Villachu na Fákerse. Je to také pekné jazero, údolí medzi horami a je to relatívne blízko na to, aj na akej úrovni tam sú tie preteky. Je to v podstate do 5 hodín cesty. A je tam veľmi vysoká úroveň tento rok. By sa dalo povedať, že bez pár pretekárov to bolo na úrovni majstrovstiev sveta. Inak prepáč, že ti do toho skáčem, ma teraz napadlo, že v podstate keď uvidíme teba na paddleboarde, tak s veľkou pravdepodobnosťou uvidíme aj Vilmu na paddleboarde, že? To je tiež paddleboardistka. Áno, veľmi rada chodí na vodu. Nerada sa kúpe, ale je rada na doske a využívam ju aj ako takú tréningovú metódu balancu. Aj to, že keď mi tam chodí po paddleboarde, tak musím reagovať na nejaké také pohyby, ale je to aj také 6-kilové závažie, čiže mám to ako taký silový tréning s trošku väčším odporom. Ja som normálne minulý rok na majstrovstvách Slovenska, keď sme boli, tak ty si sa pripravoval na jednu jazdu, si išiel a rovno si hodil, tuším, obidvoch psov. Je možno, že hej, a teraz ja som sa normálne pozeral, že on ide s nimi, hádam normálne, že na jazdu, akože. Ale potom si ich vyložil teda, ale boli s tebou už na nejakej jazde, akože na rejsovej? To nie, ale Vilma už jazdila aj na vlnách. To bolo inak, vidíš, to mi pripomína preteky v Poľsku, v Kolobřehu. To je taká najbližšia, alebo najlepšia príležitosť zajazdiť si aj také náročnejšie preteky na otvorenom mori a teda na vlnách. A tam som tiež Vilmu zobral na vodu a pár vln sme si zjazdili, takých menších. Tak to je riadna superka toto teda. Áno, no. Dobre. Čiže z tých európskych ten Fákerse, to je súčasťou aj takého pre takých, jak sa to povie, pohára nejakého, alebo... Je to súčasťou pohára Subalps Trophy. A to jazdievaš teraz ty, alebo čo jazdievaš teraz? Moc nie, akože primárne ten český pohár, slovenský pohár po novom funguje dobre, takže aj slovenský pohár. Funguje dobre, tak to som rád. A okrem toho, akože vybehnem aj na tieto Subalps Trophy, len oni sú primárne pre dlhotraterov, akože sú tam hlavne, čo sa hodnotí, je long distance a práve pri tom Villachu tam máš aj technical race, kde dokážeš získať body do rebríčka, alebo teda do kvalifikácie na majstrovstva sveta ICF. Čiže je tam aj taká šprintová disciplína, ja osobne mám radšej tie kratšie trate, čiže tam je ten šprint a technical, čiže tam sa človek vie porovnať v podstate so svetovou špičkou. Tento rok tam boli Japonci, Austrálčania, Holanďania, klasika Nemci, Španieli, Taliani, že bola tam fakt svetová špička, majstri sveta zo všetkých disciplín pomaly. Super. No a postupujeme trošku viacej. Kedy prišli tvoje nejaké prvé majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta? No, prvé majstrovstvá sveta prišli v roku 2021. Ja tiež tie preteky, aj tie, čo sú na vyššej úrovni, vyberám podľa toho, kde sa konajú. A v 21. boli na Balatóne, čo paradoxne boli akoby najbližšie preteky, ktoré som v tej sezóne absolvoval. Tým, že na Slovensku stále nejaké bolo také zakapané. A chodil som prevažne na preteky do Čiech, ktoré väčšinou sa konali, ja neviem, 300-400 km odtiaľto, tak ten Balatón som mal v podstate najbližšie v tú sezónu. A bola to moja prvá skúsenosť s majstrovstvami sveta a taká celkom pozitívna, by som povedal, že štartoval som v technical race alebo v tých technických pretekoch a
dostal som sa do finále C, čo je v podstate top. To bola vtedy, tam som skončil, myslím, že 4., čiže to bola top 20 na svete. Pekne. Ako výsledok. Pekne. Ale tak akože nie je tvoj cieľ, ako každý rok sa zúčastniť majstrovstiev. Hej, je to vyslovene, že kde tu sa to nachádza? Je to veľmi to závisí od toho, kde sa to nachádza. V tom stand-up paddleboardingu je trošku špecifické, stand-up paddleboarding je špecifický v tom, že tieto medzinárodné preteky na najvyššej úrovni organizujú dve organizácie. Je tam Medzinárodná surfová asociácia a Medzinárodná kanoistická federácia. A vlastne každý rok máš tým pádom dvoje majstrovstvá sveta a záleží, kde sa konajú. Napríklad jeden rok boli tieto ICF majstrovstvá sveta na Balatóne a ISA, to je tá surfová asociácia, ich robila na niekde v El Salvadore alebo niekde v Južnej Amerike, Peru a podobne. Čiže na to nemám úplne budget a ani sponzorov momentálne, takže... Tak u nás to nie je akože šport, ktorý je v expanzii, hej? Hej, no. Čiže vyberám si tie preteky, ktoré sú pre mňa dostupné. Áno. A keď si ho spomínal dve asociácie, surfovú a kanoistickú, sú aj tie preteky rozdielne? Sú. Minulý rok v podstate nadviažem na ten Balatón, potom som 2 roky nebol nikde, čo sa týka sveta alebo Európy a potom v 2024 boli majstrovstvá Európy v Segede, zase zhodou okolností v Maďarsku. Seged je podobný ako náš zemník, je to vlastne umelý kanál, kanoistický a veslársky a na ňom som pretekal ešte ako veslár, čiže ho poznám v podstate. Čiže si tak zaspomínal. Takže som si zaspomínal a vždy sa mi tam darilo aj v tých veslárskych časoch a paradoxne, alebo neviem či paradoxne, ale teda bol to aj jeden z mojich najúspešnejších štartov, potom aj na tých majstrovstvách Európy, alebo teda celkovo, že skončil som tam v A finále v prvej 8. 8, ale teda bol som top 8 na Európe. To bolo v technical race a v šprinte som bol 9, tam vlastne som vyhral B finále, čo je 9. až 16. miesto. Wow, super. Ale tak sú rozdielne, hej, že tá surferská si vychádza z toho surfu, že... Hej, je to rozdielne, no a to som vlastne chcel ešte povedať, že v tom roku 24 kanoistický svet alebo majstrovstvá sveta boli v Thajsku, myslím. Čiže to bolo mimo môj budget, ale ISA robila majstrovstvá sveta v Dánsku v Kodani. Tak podarilo sa mi, vtedy ma podporili aj chalani zo Slovenskej asociácie surfingu. Podarilo sa Máme nám... normálne slovenských surferov? Máme, je to super partička nadšencov a oni sú primárne surfisti, ale pod tou ISO v podstate paddleboarding spadá pod surfing. Áno. A na Slovensku ho zastrešuje Slovenská surfová asociácia, alebo teda pod kanoistami je to kanoistická federácia. A podarilo sa mi so surfistami, oni dostali takú výzvu na nejaký grant a podarilo sa nám aj získať peniaze, akoby, ktorými sme zaplatili štartovné v tom Dánsku. Keby sa to nepodarilo, tak asi do toho nejdem. To štartovné ISA to má dosť akoby prestrelené, by som povedal, že tam platíš $250 za jednu disciplínu. Pekne. Čiže keď chceš absolvovať 2 disciplíny, ako v mojom prípade, tak si môžeš pripraviť $500 alebo €500 v podstate. Len na štartovné ešte si nikde nebol. Len na štartovné ešte si nikde nebol, ešte musíš riešiť potom dopravu, ubytko. Ja som to zobral tak kempersky. Ubytko som riešil na divoko v aute. Dá sa to, inak Dánsko je super na kemping pripravené. Som sa tak postupne presúval po Kodani, tým, že mal som štart technických pretekov na začiatku týždňa a šprint bol ako posledná disciplína, tak som to mal spojené aj s takým výletom. Takže aj tá Kodaň by som ju tiež zaradil medzi jedný z týchto zahraničných pretekov. A čo sa týka tej organizácie, ISA a surfisti sú takí, by som povedal, uvoľnenejší a celkovo tá atmosféra, aj tá úroveň
Nie je to tak organizované. Boli tam nejaké napríklad meškanie štartu, tá regulérnosť niekedy akoby dráh pri šprinte alebo objektívnosť nejakých penalizácií v tých technických pretekoch, že je to také veľmi, veľmi voľné, by som povedal, niekedy až možno kontroverzné, že niekomu tam uškodili, boli tam rôzne protesty potom a podobne, čiže tá ISA, čo sa týka organizácie, tak je to také neúplne organizované a oproti tomu ICF tam to ide ako dobre namazaný stroj, tam proste každý štart je presne v minútu, kedy má byť. To bolo aj na tých majstrovstvách Európy, tam si presne vedel, kedy štartuješ, vieš sa na to pripraviť, toto je z hľadiska tej prípravy na štart, keď niekto rieši nejakú stravu alebo nejaké, neviem, kofeín si chceš dať pred štartom, aby si sa trošku nabudil pred šprintom a podobne, alebo kedy si dať nejako sa pripraviť, rozcvičenie, rozpadlovanie, rozohriatie, že ono na tej vrcholovej úrovni to už zohráva nejakú úlohu. Áno. A keď ty máš v programe, že štartuješ o 10:30 a 10:20 ti povedia, že štart sa posúva o pol hodinu, tak to máš rozbité úplne. Tak to potom nepoteší. Čiže, ale zase na druhú stranu sú rovnaké podmienky pre všetkých. Čiže... Áno. Hej. A je to tak, lebo my sme aj v minulých dieloch už rozoberali, že v podstate sú ako keby dva druhy pretekov, že jedni sú vyslovene na tej hladkej vode a jedni sú, že štart z pláže, ideš proti vlnám, otočíš sa okolo bojky a takto. Áno. Môžeme to rozdeliť, že tie jedni sú viac pod ISO a jedni, alebo teda pod tou surferskou organizáciou, jedni pod tou kanoistickou, alebo majú to popremiešavané. Dá sa to tak povedať, aj v podstate aj tá ISA, aj preto, že sú to surfisti, sa snažia tie preteky robiť v nejakých prímorských alebo oceánskych oblastiach, kde máš aj tie prírodné vlny. A tým pádom, lebo v podstate aj paddleboarding ako taký sa vyvinul historicky z surfingu. Áno. A oni preto sa snažia, častokrát sú ťažšie dostupné tie preteky ISA, lebo sú pri mori, častokrát niekde na inom kontinente a podobne. A sú špecifické v tom, že aj ten napríklad samotný šprint v ICF pod kanoistami, je to v súčasnosti sa to vyvinulo do hladkého šprintu na 100 metrov. Áno. A ISA stále má ten šprint s obratom okolo boje. Že máš to síce krátku trať okolo 200 metrov, ale šprintuješ 100 metrov jedným smerom. Ešte častokrát to býva so štartom z pláže, čiže naskakuješ na dosku do vln, obracaš sa okolo boje a šprintuješ naspäť a vybiehaš ešte z paddleboardu na pláž a šprintuješ behom do cieľa. Čiže je to rozličné alebo odlišné. ICF preteky, aj keď sú v nejakej exotickejšej krajine, tak častokrát sú na nejakej kanoistickej alebo v rámci kanoistickej dráhy. A je to tam také uzavretejšie, je to skôr na hladkej vode. Vieme o tebe, že ty rád aj cestuješ a teda si vždycky zabalíš aj paddleboard, aj u nás na Paddle Cupe minulý rok si mal prednášku o tom cestovaní. Aké krajiny si prešiel s tým paddleboardom? Aké vody máš za sebou? Tak je to v rámci tých pretekov, je toto okolie európske, prípadne teda Kodaň a podobne. A v rámci nejakej turistiky alebo neturistiky, ale cestovania, tak absolvoval som taký výlet cez Balkán v podstate dvakrát, tým, že aj sme to spojili aj s tým pobytom v Chorvátsku u kamošov v tej windsurfovej škole, kde si aj zakajtujem, zawindsurfujem, aj paddleboardujem. Snažím sa vždy, keď ideme niekam, tak to stráviť aj takto aktívne a keď už ideme v lete, tak ideálne, keď to je spojené s vodou. Čiže taký ten Balkán, Bosna, Hercegovina, Čierna Hora, Albánsko. Máš tam niečo, čo sa tak akože, že wow, tak toto je super, táto voda je parádna? Vieš čo, to Albánsko bolo také pekné, celkovo aj Chorvátsko mám rád, to mám tiež hlavne teda okolie polostrova Peliešac a tam je ostrov Korčula, čiže tam to mám popadlované a to chorvátske pobrežie je veľmi pekné.
ale albánske sa mu v podstate vyrovnáva s tým, že je také menej turistické, také menej dotknuté a celkovo Albánsko je ešte trošku taká divočina. A takže... Tam nie je turista na každom kroku, čo? Akože sú tam aj miesta aj už také turistickejšie, ale máš tam aj také odľahlejšie. Čiže záleží. Asi aj v Chorvátsku nájdeš odľahlejšie. Ale v každej krajine asi nájdeš niečo iné, že? V tom Chorvátsku je to viac o tých ostrovoch, alebo ako to máš ty, lebo v podstate hovorí sa Chorvátsku krajina tisícich ostrovov a tam sú v tých ostrovoch tie jaskyne. Toto chodíš aj na takéto expedície tým paddleboardom, alebo viac menej sa len vozíš? Je to skôr také, že priorita je ten tréning, ale zase napríklad v Čiernej hore je taký starý ponorkový tunel alebo také parkovisko pre ponorku ešte z čias nejakej vojny. A tam sme napríklad boli, že sme prepadlovali aj s obcami, respektíve vtedy sme mali, myslím, že iba jedného. Ale prepadlovali sme teda aj s obsom až k tomu. S kým cestuješ ešte? S priateľkou. S priateľkou. A ona tiež rada paddleboarduje, hej? Alebo... No mohla by aj radšej paddleboardovať. Takže ona tak, áno, turisticky si zapadluje a že sa ideme tak povoziť a ona nepreteka. Čiže s ňou je to také to vozenie. Ale je super, že... A necháte priestor na tých dovolenkách, že idem si zatrénovať, teraz tú chvíľu vydrž? 2-3 hodinky? No jasné. Tak musí. Nemá inú možnosť. Ale nie, akože my spolu... Tak je super, že aj ona ide si zapadlovať, že nemusím ju nejako veľmi presviečať. Zoberieme psy na vodu, oni tiež radi idú s nami. A chodí so mnou aj tuto do Karloveskej zátoky si zapadlovať, že je to taká letná aktivita, ktorú rada robí. Popri tom sa okúpeme a ja si otrénujem buď predtým alebo potom, takže vieme to tak spojiť. Tak ono na tom paddleboarde alebo všeobecne na tých vodných plavidlách je to, že ťa to zavie a zrazu si úplne divočine a to si vedľa mesta, alebo to je na tom asi to pre mňa teda. Áno, aj na tom mori je pre mňa také lákavé to, že objavuješ to pobrežie, že kempuješ na jednom mieste, ale vieš si zapadlovať 2-3 kilometre jedným smerom popri pobreží a objavíš nejaké nové miesta, takže ma na tom baví a v rámci toho ja si viem aj zatrénovať, takže. A nemáš také lákadlo, že nabalíš všetky veci na paddleboard a ideš niekoľko dní a spať na plážach? To zatiaľ nie, ale... Čiže ty možno máš, ale priateľka nie, hej? Nie, ani ja. Akože ja nie som moc vytrvalostný športovec, by som povedal, alebo že som sa tak začal orientovať viac na tie výbušné a rýchlostné disciplíny. Takže aj akože zapadlovať si 1,5 hodiny a to mi stačí. Nepotrebujem úplne. Dobre. Podľa teba sa dá s paddleboardom cestovať? Ako keby, že zoberiem si ho ako batožinu, ako ruksak a idem niekde, alebo potrebuješ mať k tomu veľké auto a podobné veci? No ja to absolvujem vždycky s autom a aj s pevným paddleboardom, tým, že už na tých nafúkovacích nepretekám, tak vždy sa snažím zobrať si ten pevný. Takže, ale určite sa to dá, že zoberieš iba batoh. Ľudia viem, že chodia aj tuto v okolí splavovať, že sa odvezú MHDčkou s nafúkovacím bordom v batohu do Heimburgu napríklad a splavia si Dunaj. Čiže dá sa to, ale ja to nepraktizujem. Čo z takého toho turistického sveta sme ešte nepovedali a ty by si mal potrebu to povedať? Z toho tvojho cestovateľského, že čo je také tebe taká srdcovka nejaká? Okrem Chorvátska, Albánska, alebo... Ako z tých krajín? No. Vieš čo chcem, akože ešte neviem, či to je srdcovka, ale keď som bol na tých majstrovstvách sveta v Kodani, tak sa mi tam veľmi páčilo aj to prostredie, aj tá vybavenosť, alebo to prispôsobenie toho mesta, aj napríklad na ten kemping a chceli by sme absolvovať Škandináviu. V podstate cez Dánsko, Švédsko, Fínsko a potom po Baltie zase naspäť na juh. Aj tým, že v
tých balkánskych krajinách alebo v tých južných krajinách, ako aj Taliansko, aj Balkán, aj Španielsko, tak nemáš dovolené kempovať mimo kempu. Áno. Čo je už v podstate to stráca potom ten Efekt. Camping. Už to je také, že si aj tak si na jednom mieste a už to nie je to divoké kempovanie, ale naproti tomu tie severské krajiny, tam to máš dovolené. Čiže toto nás láka, aj s priateľkou by sme chceli absolvovať teda taký okruh cez sever. Máš nejaký taký zážitok z toho paddleboardu, že aha, tak vďaka paddleboardu sa mi stalo niečo zaujímavé, ja neviem, prišiel som skoro o život, alebo som niekoho spoznal, alebo niečo také, čo ti proste, že tak toto ma zmenilo. O život som našťastie zatiaľ nebojoval na paddleboarde. Raz sa mi stalo, mám tu takú jazvu pod okom, tiež s pretekou, že pri štarte plážovom som zachytil plutvičku do piesku na pláži a vlastne letel som hlavou na dosku a som si rozsekol líco, ale to je taký najväčší úraz, čo sa mi stal, takže stand-up paddleboarding je za mňa celkom bezpečný. Samozrejme, treba si dať pozor na nejaké poveternostné podmienky, hlavne na tom otvorenom mori. Keď niekto nepozná to prostredie, tak úplne sa nevzdialovať od pobrežia a podobne. Ale inak je to bezpečné. Ani si nevidel nikoho, že by vsúkavalo, hej? Že by si musel zasiahnuť. Asi ani nie. Akože keď sa niekto dostane do takého stavu, tak dobre, bol som párkrát v takých podmienkach, že fúkalo tak, že keď som stál na doske, tak som sa nehýbal, tak potom mi napadlo klaknúť si alebo sadnúť si a toto je akože taká prvá pomoc, ano. Že zrazu človek zistí, že sa dokáže hýbať dopredu. Keď a stojí a nepadluje. Stačí sa posadiť alebo klaknúť si a je to oveľa bezpečnejšie. Ale inak som nebol v takýchto nejakých život ohrozujúcich podmienkach. A skúšal si paddleboard buď na kanáli alebo na divokej vode nejaké, či ešte nie? Skúšal. Ano. No akože ten paddleboarding si sa pýtal, že čo mi priniesol, tak spoznal som kopec nových ľudí, hlavne teda v Čechách. Aj z Čiech mám, alebo teda z jedných pretekov mám takú príhodu, že ako som sa dostal aj k tým pevným boardom. Ten pán, ktorý ma vlastne dostal k tambu, neviem, či mám menovať, alebo... Môžeš, kľudne. Tak je to vlastne Patrik Hrdina, on je bývalý windsurfista, inak olympionik, reprezentant Česka na windsurfe a on potom presedlal, stále windsurfuje, aj wingfoiluje, ale presedlal na paddleboardy, založil aj to Tambo ako českú značku a on je dodávateľ značky Starboard. Čiže cez neho som sa dostal aj k paddleboardom Starboard, ktoré prevažne používam a jazdím na nich. No a vtipná príhoda je, ako som išiel na preteky do Nemecka, také prvé väčšie, ktoré som už spomínal a cestou sa mi pokazilo auto. Tak som mu volal, že tam som išiel pretekať na nafukovačke ešte. Tak som mu volal, vedel som, že oni idú ako taká menšia výprava na tie preteky. Ja som odstavil auto niekde v Nemecku, respektíve ma tam odtiahol nejaký pán, čo išiel okolo po diaľnici. Ja som stál na diaľnici, nevedel som, čo robiť. Som mal vtedy taký starý Volkswagen T3, ktorý ma párkrát nechal niekde a z okolností to bolo aj tu v Nemecku. No a takže pán ma odtiahol k prvému servisu, ja som zavolal Patrikovi, už sme mali taký fajn vzťah s tým, že som jazdil za to Tambo. No a on hovorí, že dobre, že ma vyzdvihne, on išiel obytným autom, takže vlastne ma vyzdvihol v mojom pokazenom aute, zobral ma na tie preteky, celé preteky som sa o mňa postaral viac menej a on aj tým, že robí s tým starboardom, tak mi ukázal prvé tie pevné dosky a aj vďaka tomuto tejto záchrane som sa dostal k tým pevným boardom Starboard. O krok ďalej. Hej. A v podstate cez víkend, kým som ja pretekal, mi opravili auto a potom cestou späť už som išiel na ňom. Ušetril si na benzíne. Hej, no. A vtedy som sa aj spoznal s viacerými tými českými pretekármi a samozrejme ma tak prijali ako také stratené dieťa medzi seba. A
tak nejak potom sa to vyvíjalo tento vzťah tým, že Česi sú inak preborníci alebo odborníci na jazdu na divokej vode. Majú viacero titulov majstrov Európy, neviem, či aj sveta, neviem, ako sa to už vyvinulo, ale vlastne aj vďaka týmto novým kontaktom som sa dostal aj na divokú vodu, dokonca na jedny preteky na slalomovej dráhe vo Wildalpene, čo sú, jak to tiež jedno z takých pekných miest, čo odporúčam, ale je to teda divoká voda. Tam som si skúsil teda preteky na divokej vode, ktoré boli zábavné, ale nie je to úplne moja šálka kávy, by som povedal. Akože, tak skúsil som si to, zase nová disciplína, ale šprint. Pri tej hladkej vode. Mne sa páči, že proste, keď som ťa alebo keď ťa vidím na pretekoch, tak v podstate ty dojazdíš, alebo teda vieš, že máš jazdiť, tak ty si tam doneseš to svoje kemperské auto, hej, tam si postavíš bicykel na trenažer, hej, jak sa to volá? Na trenažeri. Hej, tak sa rozjazdíš, rozdýcháš, odjazdíš si to a potom sa zase ideš dodýchať na tom bicykli, že v podstate tá príprava je u teba fakt precízna, hej, čo sa týka, že jak si hovoril, že teraz nám posunuli štart o pol hodinu, tak už je to potom celé v prdeli. Hej, takže to je vážne super. Dobre, ja sa to pýtam, na úvod sa pýtam jednu otázku, na záver sa pýtam druhú otázku, že prečo by si odporúčil paddleboard ty niekomu? Tak je to aktivita vonku. Teda je to aktivita vonku, je to outdoorová vodná aktivita, čiže ešte napríklad, keď si to porovnáš s kajakom alebo s nejakými turistickými kanojkami, tak je rozdiel v tom, že stojíš a máš trošku lepší prehľad alebo lepší výhľad, by som povedal, že ono sa to zdá, že nie je to taký veľký výškový rozdiel, ale niečo to spraví. Čiže je to taký iný pohyb a paddleboard je veľmi univerzálny v tom, že máš aj tie nafukovačky, čiže je to skladnejšie než napríklad tá vodná turistika na kanoe alebo na kajaku. Je to univerzálne aj v tom, že na jednej doske môžeš ísť na hladkú vodu, môžeš ísť na more, môžeš ísť na aj divokú vodu, alebo teda rýchlejšie tečúcu. Čiže máš jednu, napríklad ja, čo mám ten pretekový paddleboard, tak ho používam na hladkú vodu, na splavy, na učenie študentov, keď máme tie voliteľné predmety, alebo teda tie výberové predmety. Paddleboarding v Karloveskej zátoke, používam to aj na more, aj do ňoho zoberiem psa, čiže... To je najpodstatnejšie. Áno, čiže je to za mňa je to veľmi univerzálne a preto to odporúčam všetkým. Super. A je to tiež trošku iné. Je to dobré aj pre ľudí. Napríklad ja som mal problémy alebo operáciu kolena, čiže je to taká, pre mňa to bola aj forma rehabilitácie, že to v podstate stojíš na balančnej doske celý čas, takže dá sa to aj takto využiť, že je to, má to viacero benefitov, by som povedal. Má to pre teba veľkú pridanú hodnotu, takto sa v podstate rozcvičiť na tom trenažeri, rozjazdiť, alebo ako to vnímaš? Vieš čo, ono to vychádza ešte z tých mojich veslárskych čias, kedy tam je to v podstate štandardom, že veľa aj na svetových pohároch, alebo aj na Slovensku častokrát jednak veslári využívajú cyklistiku ako taký prostriedok rozvoja nejakej vytrvalosti a potom aj v rámci rozcvičenia nemusíš ísť na vodu, ťahať loď a rozveslovať sa tak dlho, ale vieš sa nejako akoby rozbehnúť, rozohriať na tom bicykli a tak má to pre mňa túto pridanú hodnotu, že častokrát aj na pretekoch býva, ja neviem, zima, prší a v takom počasí sa tak dobre nerozcvičíš, nerozohrieš. Takže ja používam ten cyklotrenažer, alebo teda bicykel na trenažéri. Ale je to také
neštandardné, aj na iných pretekoch. Už si na mňa zvykli aj v tých Čechách, ale veľakrát na mňa tak pozerajú a s úsmevom a pýtajú sa, že koľko, alebo že kam až bicyklujem a podobne, také tie vtipky. Ale je to pre mňa je to taká jednak je to už zvyk, že som na to zvyknutý a aj s vekom, ako starnem, tak už to nie je také, že skočíš na vodu a šprintuješ 200 len tak, ale potrebuješ viac času na to rozohriatie a na štartovanie organizmu, takže toto je pre mňa taký prostriedok, ktorý používam. Tu som ťa ináč, akože ja vychádzam z toho, že som ťa videl na majstrovstvách Slovenska minulý rok, no a možno tak premostím ešte na tú slovenskú scénu. Vlastne teraz máme nejaký taký reštart, je momentálne nejakých 8 pretekov v pedalboarde, z toho 5 je aj v slovenskom pohári, ktorý bol minulý rok prvý ročník, čo si mimochodom vo svojej kategórii aj vyhral. Plánuješ pri tých všetkých pretekoch v zahraničí a v Čechách aj tú slovenskú scénu, alebo teda ten slovenský pohár absolvovať, ako to máš? Áno, a chcem sa zúčastňovať aj týchto pretekov, lebo jednak po dlhšej dobe sa to tu niekam posúva na Slovensku a je to pre mňa taká, aj by som povedal, povinnosť, ale aj česť, že teda môžem sa zapísať do histórie ako jeden z prvých, čo to teda jednak aj vyhral, ale aj sa zúčastnil. Som bol pri tom zrode slovenského pohára. Si bol aj pri tom zrode, nie len pri tom, že si súťažil, ale aj pri zrode. Teda aj pri tom zrode, v podstate, áno. Bol som aj pri zrode tým, že mám skúsenosti z tých zahraničných pretekov, tak som bol ako taký poradca napríklad aj pri majstrovstvách Slovenska, ktoré začali organizovať kanoisti. Slovenská kanoistika na čele s Filipom Petrlom, za čo sme mu všetci vďační, že teda aj on sa do toho oprel, tak potrebovali trošku poradiť možno, že ako sa preteká, ako má vyzerať trať technických pretekov a podobne. Tak s tým, že teda chodím aj za hranice Slovenska, tak viem trošku poradiť. Tak ako to ty vnímaš aj takú zmenu, že nie sú to všetko len na hladkej vode preteky? Vieš čo, nemám s tým problém a ani s tým, že to nie je na uzavretom kanáli, mi to nevadí a aj inde je to bežné. A že máš aj takéto preteky na riekach. Tam je to potom o tom, že ako vieš čítať vodu napríklad, s tým, že ja mám skúsenosti aj z rieky, z toho veslovania alebo tuto z dunajských náročnejších vod, tak trošku chápem, ako funguje tok rieky a baví ma to napríklad, že využívať aj tieto znalosti, využívať prúdnicu, hľadať tú najrýchlejšiu dráhu, potom keď sú tam nejaké pereje, tak je to zase také technickejšie, je to trošku výzva. Takže mňa to baví a je to taký kvázi splav, ale vieš si aj pri tomto akože dať do tela a tam je veľa zamakať. Ľudí na tej rieke a na tom čítaní vody aj zahučať. A veľa si ľudí pokazí to, ale o tom je vlastne asi tá trať a my aj v Trenčíne, aj na Dolnom Hrone Katy hovorí, že my robíme preteky v takom peknom prostredí, aj to tak promujeme. Máš čas si vôbec počas tých pretekov toto pekné prostredie pozrieť? No našťastie zatiaľ áno. Tým, že v mojej kategórii až tak veľa tých superov nemám, alebo tým, že ja robím ten stand-up paddleboarding dlhšie a toto je inak aj výzva podľa mňa možno na áno, viacerých ľudí, že treba sa prihlásiť a treba začať mákať, aby mal Maťo s kým merať svoje sily. Že tým, že ja som trošku tak uskočený zatiaľ výkonnostne, tak mám čas si aj pozrieť. Na Slovensku, tak povedzme to. Áno. A akože už napríklad na majstrovstvách Slovenska minulý rok prišla rumunská výprava, síce juniori, ale bol medzi nimi juniorský majster sveta, takže to už pridalo na úrovni tých pretekov. Tento rok sa chystajú nejakí Poliaci, čo mi už písali
aj celkom rýchly, čiže je dosť možné, že dostanem nakladačku. Minimálne v šprinte to tak vyzerá, ale uvidíme, budem trénovať. Keď zoberieš filmu, podľa mňa ona ti pomôže. No, uvidíme. Ale teda aj Česi už ku nám začali chodiť, aj vlastne aj u vás Áno. na pretekoch budú nejakí zahraniční, aj u Katy boli Česi. Už aj tie slovenské preteky sa dostávajú aj do zahraničia medzi ľudí, takže Super. je to na dobrej ceste. Povedz mi ešte teda, aké sú tvoje plány a vízie do budúcna? Plány a vízie? No, vydržať, trénovať. Ešte mám 5 rokov v kategórii Open, už tak jedným okom, alebo už tak mám v mysli, že už sa blíži pomaly, ale isto tá kategória 40+. A ešte za tých 5 rokov by som teda chcel nazbierať nejaké úspechy aj doma, ale samozrejme by som prijal, keby prišiel niekto mladý, čo ma začne naháňať aj na tých domácich pretekoch. Možno ty jeho, vieš, ťa ešte prebuchne. No, tak čiže akože stále pádlovať, stále trénovať a snažiť sa jednak aj pretekať, ale s tým vekom pomaly teda už si uvedomujem, že nebudem väčšine rýchly, alebo teda, že pomaly tá výkonnosť pôjde dole a už aj zvažujem, že ako odozdať tie skúsenosti. Tak zatiaľ je to formou nejakého pedalboardingu pre študentov FTVŠky, ale možno v budúcnosti, alebo teda nie, že možno, ale určite by som chcel aj s nejakými deckami pracovať v klube. Takže uvidíme. Super. Ja ešte doplním, že v podstate každý, čo rieši niečo s pedalboardom, každý super, tak sa pýta teba, tak možno keby chcel niekto niečo poradiť, tak ťa môže nájsť v tvojom obchode. V novom brande dosky v areáli parádne je to. Páči sa mi to. Áno, čiže fungujem, v podstate kontakty sú aj na e-shope, alebo kľudne cez sociálne siete nás, alebo teda aj mňa nájdú ľudia. Keby máte nejaké otázky, dobre, kľudne sa pýtajte. Ďakujem ti veľmi pekne, že sme sa mohli porozprávať a prajem ti ešte úspešný zbytok sezóny. Ďakujem a verím, že ešte niekedy v budúcnosti sa uvidíme. Isto, ja mám hrozne veľa otázok, takže ahoj. Čau. Toto bol Pedalcast, podcast o pádlovaní, vode a komunite. Ak ťa niečo zaujalo, napíš nám, radi si prečítame tvoj názor. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neunikla ďalšia epizóda. A ak máš vlastný príbeh z vody, ozvi sa. Možno budeš ďalší host. Vidíme sa na vode. Čau.